Dobrý deň, dámy a páni, ja som Peťko88 a toto je druhý tutoriál a dneska vám ukážem, ako si stiahnuť texture pack alebo resource pack do Minecraftu. Čiže ideme na to, že otvorite si Google a napíšete si CurseForge. Idete na stránku a dáte Minecraft Java Edition. Potom vyberiete resource pack. Takto zelený. Tuto. Vyberiete si ten resource pack. Si môžete nejaké vybrať, ja si vyberám napríklad tento. Idete do sekcie Files a stiahnete si ten súbor. Stiahnem pre verziu 1.21.5, čo je najnovšia verzia Minecraftu. Dáme stiahovať. Zatiaľ, ako sa nám to bude stiahovať, si otvorte hru, ale ja ju tu už otvorím mám. Tak paráda, mám nový skin, s ktorým budem natáčať videa. 588 v strede P a na kraji 88 mám krásny opasok, musím povedať. Mám elipsu tuto takto, mám krásne vlasy. Wow, veľké oči samozrejme. Veľkých očí by to nešlo. A takto budem vlastne s týmto skinom natáčať videa. Ja sa idem pozrieť, či sa nám to už dosťahovalo. Ono to ešte ani nezačalo. Aha, tak ono sa toto stále krúžkuje. A už to ide. A to už aj je. Takže, teraz keď ste v Minecrafte, idete do Options a Resource Pack. Tuto otvoríte Open Pack folder. Ja to tu už mám, ale vy si to tam natiahnete takto. Otvoríte tento. Ja to robím takto, že tuto si takto dám, idem do Chromu, toto si zapnem, tak. A tuto vlastne to všetko mám a tuto by som to už len prestiahol, ale ja to tam nemusím ťahať, pretože ja to tu už mám, Fresh Animation, kde to je? Tu, toto. Takže ja ten už súbor mám. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak vám toto video pomohlo, tak nezabudnite nechať like a odber. A ja sa v dnešnom videu s vami lúčim a čau.